Premudrosť, prosti, uslyším sviatu Evangelia. Sviato Evangelia čtenie. Slava Tebi, Gospode, slava Tebe. Voni mi. Pán povedal, dajte si pozor, aby ste neopovrhli ani jedným z týchto maličkých, lebo vám hovorím, že ich anjeli v nebi ustavične hľadia na tvár môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Čo si myslíte, keby mal niekto 100 oviec, a jedna z nich by zablúdila, nenechá tých 99 na vrchoch a nepôjde hľadať tú, čo zablúdila. A keď sa mu ju podarí nájsť, veru hovorím vám, bude mať z nej väčšiu radosť ako z tých 99, čo nezablúdili. Tak ani váš Otec, ktorý je na nebesiach, nechce, aby zahynul čo len jediný z týchto maličkých. Keď sa tvoj brat prehreší proti tebe, choď a napomeň ho medzi štyrmi očami. Ak ťa počúvne, získal si svojho brata. Ak ťa nepočúvne, priber si ešte jedného, alebo dvoch, aby bola každá vypoveď potvrdená ústami dvoch alebo troch svedkov. Keby ani ich nepočúval, povedz to cirkvi, a keby ani cirkev nechcel poslúchnuť, nech ti ako pohána mýtník. Veru hovorím vám, čo zviažete na zemi, bude zviazané v nebi, a čo rozviažete na zemi, bude rozviazané v nebi. A zasa vám hovorím, ak budú dvaja z vás na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od mojho Otca, ktorý je na nebesiach. Lebo kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Sláva Tebi, Gospode, sláva Tebe. Mláva Tebe, mláva Tebe. Sláva Isusu Kristu. Milí bratia a sestry, dovolte na začiatok homilie také krátke, by som povedal, liturgické okienko. Po mnohé roky a tak ďalej, viete, jak to bývalo, boli sme pod vplyvom rôznych teologických, liturgických aj spoločenských tlakov a naša cirkev mnohé veci prijala z druhého obradu a podobne. A tomuto sviatku, pondelok po 50-tnici sa hovorilo, že to je sviatok Najsvätejšej Trojice, čo je trošku omyl. Je to, ako je v našich sviatkoch a v liturgickom poriadku vždycky, by som povedal, že po veľkých sviatkoch nasleduje sviatok toho, tej osoby alebo toho činiteľa, ktorý tam bol najviac prítomný v tom predchádzajúcom sviatku. Hej? Bohojavlenie, Ján Krstiteľ a tak ďalej. To môžeme, by sme mohli. A teraz 50-tnica, to je zrod cirkvi, by som povedal, to je účasť trojjediného Boha na našom posvetení, na celom našom pláne spásy, a najväčšiu účasť
dnes, alebo teda tak môžeme to povedať, nie najväčšiu, pretože tam nie je jeden lepší, jeden horší a jeden menej a druhý viacej, ale slávime Svätého Ducha. Jak sa hovorí v jednej knižke, alebo titul jednej knižky, ktorá má príznačný, by som povedal, titul, že Zabudnutý svätý. A tá kniha práve hovorí o tom, že áno, my poznáme svätého Bazila, svätého Jana Krstiteľa, svätého takého, onakého. A zabudli sme na to, že pôvodcom ich svätosti a svätosti každého človeka je Svätý Duch. Boh, Otec stvoril svet. To všetci tak trošku môžeme pochopiť v jeho múdrosti, v jeho kreativite a dokonalosti a tak ďalej. Boh Syn sa stal človekom, prišiel, žil tu medzi nami, ukázal nám cestu spásy, zomrel za nás, stal z mŕtvych a tak ďalej. A Svätý Duch, no už s tým máme trošku také problémy, nie? No čo s ním? Kade fúka, čo to je Svätý Duch? Ale veľmi dobre to vieme pochopiť z nášho postoja, z nášho života. Tak by som v krátkosti potom povedal, že pod vplyvom tej tragickej udalosti, ktorá sa teraz stala v posledných dňoch, tak mnohí ľudia to tak nejak komentujú, nie? Každý z vás. Čo na to povieš? No čo povieš na to? No a už sa to zdá sype, nejaké tie postoje, nejaké tie súdy, nejaké múdrosti také a podobne a podobne. Ale myslím si, že každý z nás by mohol a mal zareagovať tak ako apoštoli pri večeri sviatostnej. Pane, som to azda ja? Keď Ježiš povie, jeden z vás ma zradí. Jeden z vás, ktorí ste tu, má veľmi tvrdé postoje. Jeden z vás schvaľuje tento čin. Jeden z vás nemá Ducha Svätého, nemá Ducha môjho, Ducha Ježiša Krista. Som to azda ja, Pane? Nie som úplne mimo tvojho ducha? To je tak, ako tí dvaja bratia, Ján a Jakub, keď putovali, nie, apoštoli s Ježišom a chceli sa ubytovať v jednej dedine samaritánskej, ktorá bola nepriateľsky naladená voči Židom, tak oni sa pýtajú, máme zvolať na nich oheň z neba, aby ich pozabíjal, zničil? A vtedy Ježiš odpovie veľmi tvrdo. Neviete, akého ste ducha? Čo to tu rozprávate? Čo si to vlastne želáte, aby on zomrel? Aby sa opakovali tieto atentáty? Čo to vlastne chceš? Akého si ducha? Dobre sa mu stalo? Či a tak ďalej, nie? To sú úplne zbytočné otázky. Pýtaj sa, akého si ducha? Čo z teba hovorí? Tak ako, viete, niekedy príde chlap domov a čo ja viem, trepe dve na tri a žena povie, hovorí z teba alkohol. Alebo z niekoho hovorí závisť. Z teba hovorí len zlosť. To tak povieme, nie? A z teba čo hovorí, kresťan? Hovorí z teba Duch Svätý? A potom, aké sú tvoje reči? Aké sú moje reči? Akého si ducha? Dnes, keď slávime Svätého Ducha, túto osobu, pamätajme na to, že on, jak hovorí Pán Ježiš na jednom mieste, on z vás bude hovoriť. On z vás bude hovoriť. Tak nech hovorí. Pamätajme na to, akého ducha máme byť. Akého ducha vnášame do tohto sveta. Lebo to je najdôležitejšia vec. Či sa prejavím ako duch ohovárania, klebiet, posudzovania. Či zo mňa hovorí takýto duch. Alebo duch jednoty, duch odpustenia, duch milosrdenstva, duch Ježiša Krista. Sláva Isusu Kristu. Sláva.